Viete, čo najviac stresuje a upokojuje za volantom? Na 50% nám pokazia náladu arogantní vodiči. 21% motoristov rozladí stav ciest a v 10% sú príčinou hnevu neskúsení vodiči. Naopak upokojí nás hudba 46%, samotnú jazdu udávalo 18% oslovených a spoločnosť iných je pre 9% motoristov zárukou poklesu tlaku. Aj toto zistili koordinátori projektu Pohoda v prieskume medzi vyše 1000 vodičov s priemerným vekom 32 rokov a vydali sa liečiť nám nervy. Ako? Vysvetlí Tomáš Gašpierik. Hlavnou myšlienkou projektu Pohoda za volantom je propagovať slušnú jazdu ako pozitívny štýl šoférovania. Pohoda za volantom je kľúčom k bezpečnej, plynulej, slušnej jazde. Chceme ísť rovno aj za ľuďmi. Vymysleli sme si preto autokino, ktoré je úplne unikátne na Slovensku, nič podobné nie je a práve autokinom chceme odkomunikovať pohodu za volantom. Keď sedíte v autokine, priamo máte ten pocit pohody za volantom. S týmto autokinom prejdeme 8 krajských miest: Košice, Prešov, Banská Bystrica, Žilina, Trenčín, Nitra, Trnava a Bratislava. V každom mieste sa zastavíme na 3 dní a odpremietame komerčne úspešné filmy. Pred týmto filmom však ešte budú mať možnosť diváci si pozrieť náš krátky 2-minútový spot, ktorý hovorí o tom, ako je dôležité byť v pohode za volantom. Akcia sa začína 29.5. tento víkend v Košiciach a končí sa 21.6. v Bratislave. Čo budú môcť vidieť tí, ktorí prídu tam a respektíve to autokino je trochu za nimi? 3 filmy, ktorými sú Yes Man, je to taká, myslím si, že zaujímavá komédia s Jimom Carreym. Ďalej je to Disaster Movie od tvorcov Scary Movie, čiže paródie na všetky americké komédie, ktoré boli natočené za posledný rok. No a posledný film je Pokoj v duši od slovenských autorov. No ale prečo by mali na základe tohoto byť šoféri slušnejší? Je to v podstate preventívna akcia a týmto chceme vyvolať nejakú diskusiu o tom. Projekt Pohoda za volantom je projektom dlhodobým a chceme takto ďalej pôsobiť medzi vodičmi, aby boli slušní za volantom a čo najmenej arogantní. Ľudia si teda pozrú film, ale aj spot, ktorý by ich mal prinútiť k čomu si, aby sa zamysleli. Áno, tento spot je o 5 elementoch slušného šoferovania, ktorými sú pokoj, rešpekt, múdrosť, trpezlivosť a ohľaduplnosť. Myslíme si, že týmito 5 elementami by sa mal riadiť každý šofér, aby nevznikali nejaké konfliktné situácie na cestách. Projekt Pohoda za volantom a autokino by sa neuskutočnil bez pomoci partnerov, ktorými sú Ministerstvo vnútra a Rada vlády pre prevenciu kriminality SR, Ministerstvo dopravy, Poža, telekomunikácií a BCEP. No a ľudia si budú môcť pozrieť film vždy pred hypermarketom Tesco. O 21.30 sa začína premietanie. Počúvate Zákrutu.